Tento víkend pokračuje Niké Liga druhým nadstavbovým kolom. Jedine na Vojo nájdeš všetky duely naživo alebo neskôr zo záznamu. Parádny ofenzívny futbal sľubuje Vojo zápas týždňa. Dunajská streda, Žilina. V sobotu o 17.10 v exkluzívnom prenose na Vojo. A v zápase mesiaca nás čaká prestížne derby Slovan Spartak. V nedeľu o 17.05 na Vojo a nadaj to.